Takže zdravím všetkých, tu je asi Profik a dneska si natočíme novú časť z GTA 5, kde kradneme gangstrom auta. A dneska prišla mi správa od Trevora. Máme ukradnúť auto Duck ODS, alebo sa to číta. Nachádza sa v Merryweather, takže tak. A keď sa pýtate prečo mám tento skin a nie ten, čo som mal minule. Je to kvôli tomu, lebo Rockstar Games mal asi nejaký bug a chcelo, aby som si znova vytvoril účet do online, takže som si ho vytvoril a no, kvôli tomu mám iný skin, takže tak. Dobre, ideme do toho Merryweather. Takže už sa približujem a už som docela blízko. A no, Trevor mi ešte niečo napísal počas toho, ako som tento karoval, tak počkej, pozrieme si to. Kufri máš menšie prekvapenie. Tak to si ideme pozrieť. Počkať, preskúmávam. Oha, minigun. Tak toto proti Merryweather bude veľmi dobré. Dobre, ja s týmto autom ešte idem tam. Nejako to budeme musieť dať. Takže ideme tam. Hneď sa asi aj kryjem, lebo oni určite nám jeden z budú chcieť zabiť. No už je tam typek. Takže ho zrazím. No a hneď 4 hviezdičky. Skovaj sa. Ojoj. Skovaj sa! Už sa mi ide, dobre, to je jedno. Bum. Tak. Kde je to auto? Čakajte, kde tu je. Tak, ďalší dole. Tu je. Tu je typek. Kde je? Tam je. Ešte niekto? Dobre, toto asi nie. Musíme rýchlo ísť. Lebo policajti už idú. Mám prestrelenú gumu. Aha, vojaci. Teda Merryweather. Aj. Tu dole. Tak. Pomer rýchlo bereme toto auto. A oni ho majú vytunené. Není v klasickej verzii. Zdrháme. Tak. A ideme. Musíme im ujsť a hlavne policajtom. Bo policajti sú nám v patách, ako vidíme. Dobre, idem do dokov, teda idem do kanálov. Čiže ideme tam. Zdrháme. Ďalší policajti. Je výhoda, že toto auto prežije, sa mi zdá, že jeden výstrel z RPGčka a zase sa mi, že má neprestrelné gumy a tento je neprestrelné. Takže toto je výhoda. Poď, kamión. Ojoj. Uhni. Ide veľa policajtov za mnou. Máme 4 hviezdičky. Musíme ujsť čo najrýchlejšie. Toto auto ide docela dosť rýchlo. Dobre, aha, policajt predo mnou, skvelé. Ajajaj.
Ale toto auto od Meriwether je dobré, takže... Dobre. Už im utekáme, ale aj tak znova ich budeme. Poď. Bum. Keby sme to neurobili, nám prestrelia gumu. Ďalší policajti, dobre, nevadí. Dobre, už sme za chvíľku pri tento kanál. Hej, niekoľko. Musíme to otočiť, tak. Auto, poď. Iš kamión sa mi sem popchá. Aj. Poď, autičko, poď. Ešte chvíľku. To ide. Oj. Jak tento vybuchlo. Dobre, sem sa schováme do kanálu a samozrejme nám nepôjdu. Dobre, keď ich stratím, tak sa vám ozvem. Teda tie 4 hviezdičky. Takže už máme po 4 hviezdičkách, utekli sme policajtom, takže tak. Teraz ideme von, ideme to auto tento opraviť, lebo takéto nemôže byť. A tak no. A ideme ho vyskúšať na rýchlosť a na Mount Chiliad. Takže tak. Takže už sme tu. Keď ho vytuním tak, teda a opravím, tak sa vám ozvem. Takže už som ho opravil, pozrite aké krásne. Malo turbo všetko, no tak som ho nechal. No a teraz ho ideme vyskúšať na letisko, aké je rýchle, takže keď tam budem, sa vám ozvem. Takže už sme tu. Ideme to auto vyskúšať na tú rýchlosť, takže 3, 2, 1, ideme. No nejaký rýchly štart nemalo, ale co, ideme. Wow, takto by som nechcel to auto jazdiť, teda karovať, lebo keď sa pozriete, tak to je strašne malé okno. Takže vôbec nič nevidíte pomaly. A zatiaľ ideme asi tak 120 mil. Stop. Dobre, už vidíte časomieru po edite. A ideme skúsiť, či toto auto sa dokáže dostať na Mount Chiliad, takže ideme na to. Takže už sme tu a ideme. 3, 2, 1, ideme. Uvidíme, aké toto auto je na offroad. Toto auto podľa mňa nie je stávané na offroad, ale tak môžeme to skúsiť, či to vyjde. Ak nevyjde, nevadí, ale ak vyjde, no tak to bude veľmi dobré. Sice vravíte, by som vám nedoporučoval ísť s takýmto autom do hory, lebo ho úplne rozmlátiť, ale tak to je jedno. Zatiaľ ide v pohode. No poď autičko. Tuto ako aj v Pegasi Osiris, tak tuto nás bude ťahať skôr iba tá rýchlosť, nič iné. A dojde o minulé video, kde som skúšal, že či vyjde Monster Truck na Mount Chiliad, tak to vyšlo, ale ani by som nepovedal. Sice áno, to auto je výškové a má aj 4 kolesa a ako každé auto, ale a má aj asi tak dvakrát väčšie kolesa, ako, no aj viac, to je jedno, proste má veľké kolesa, ale nepovedal by som nie kvôli tomu, že aké je, ale kvôli tej ceste, lebo však tá cestička, pozrite, aká je malá. Toto auto sa tu len tak zmestí. Keby šlo druhé auto, no tak tu už sa, neviem ako by sme sa šli akože. A nie ešte Monster Truck, takže tak. A policajti znova. Vidíte, keby sme šli po tejto ceste s policajtmi, no tak by sme to nedali. Ale ide dobre. A typek.
Prepač typek, ale zavádzal si. Poď. A ak sa vám takéto videá páčia, tak určite dajte like a odber pre ďalšie videá z tejto série. A ak chcete, tak môžem natočiť aj nový update z Fortniteu, že aj OG, aj normálnu, aj Battle Royale. Že OG Battle Royale, aj normálny Battle Royale. Ale to auto normálne, že ide to, ja by som povedal, že akoby, no, GTAčko je možno všetko pozná, ale nepovedal by som, že práve toto auto by vyšlo na Mount Chiliad. Takže tak. Poď autičko, už sme blízko, je to len 0,42 mil. No poď. Drifty. Oj. Dáme si first, no tak to nič nevidím, takže dáme si normálne, tretiu osobu. Áno, už ideme. Aj. Dobre. Prepač typek, ale bol si mi v ceste. Auto nemá ani pomaly žiadny problém s týmto. Mne to vyšli pomaly jak nič. To je pravda, že veľakrát je skôr problém vodičovi ako v aute, ale tak chápeme sa, kedy musí aj auto byť dobré, nie iba vodič. A no, vyšli sme to. Čakať. No sem sa asi nedostaneme, ale tak to je jedno. Aha. Že by aj sem malo dobrať, no to kašleme. Takže, ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a budú ďalšie videá z tejto série. Čau.